Milí žiaci, tak ako bolo slúbené, dnes máme slávnostný deň. Prišiel medzi nás veľmi vzácny host, pán Felder, pretože my vieme veľmi veľa o vás, neviem, koľko viete o nás, ale dozviete sa. Ja som presvedčená, že sa budeme veľmi dobre cítiť. Dovoľte, aby som vás veľmi srdečne privítala na základnej škole Gubalciach. Vítajte, pán Felder. Nekonečné južné roviny, nížiny, plany striedajú maletné mestečka a dediny. Lákajú nás svojim širokým obzorom, prechádzkou nákulovým sadom, deti šťavnatým a sladkým hroznom a dospelých kráľovským náporom. V týchto končinách sa ukrýva dedinka, čo krkolomé meno dostala do vienka. Zbelce, milujú ich aj vzácne a jedinečné operence. Parížských močiarok pokojne oddychujúce. Zbelce, poznajú ich aj šaniváči a jeho malí cestujúci. Svodí, šárka, divá, belá, rubá, autobus ráno ospalej deti zbiera. Malý prváčik len ťažko oči otvára, a už sa za ním školská brána zatvára. Prebúdza ho ranný spev vtákov zo stromov, čo lemujú perčiansku školu od vekov. Malá školička v tichom prostredí sa ukrýva a 150 šarvancov vedomosťami nabíja. Oni sa však nedajú, zubami nechtami sa bránia. Statočne odvolávajú, svoje múdre hlavičky si predsa chránia. Dobre. Modernému vzdelaniu sa oddávajú, technickému pokroku náuč otvárajú. Knižky sa im však ťažké zdajú, problémy s pochopením občas majú. Spisovateľov radšej naživo študujú, a tak vás pán Felder s potleskom vítajú. Takže ďakujem za pekné privítanie a budeme v tom pokračovať, nie? Musíme sa naučiť písať básne, v ktorých sa budú rimovať belce. Ako sa rimovali v tejto básničke? Tam boli nejaké rímy, ale zabudol som. Operence. Operence, to nie je zlé. Belce, operence. Dobre. Všetci. Belce, operence. Dobre, to si zapamätáte. A teraz budeme hľadať ďalšie rímy, hej? Zložiť, napríklad. Robím, kotrmelce. Poďme. Robím, kotrmelce. A odrazu sú tu belce. Ešte raz si to zopakujme. Robím, kotrmelce. A odrazu sú tu belce. No ale čo také stádo, keď prejde krížom cez cestu? Skrížili mi cestu. Čo? Telce! Skrížili, ovce sa nerimuje, pani učiteľka. Celce sa rimuje dokola. Skrížili mi cestu telce, poďme. Skrížili mi cestu telce. Cestu telce. Ďaleko sú už tie belce. Ostali len kotrmelce. Kapela Kafeder. Nie je síce celá, ale o chvíľu začne spievať. To je speváčka Katka a to je klavirista, saxofonista, skladateľ, fujarista, flautista, Richard Čimurka. Ešte si zarimujme. Ja mám takú jednu básničku o záhradníctve, ako som bol záhradníkom. Keď niekto pracuje v záhrade, sa hovorí, že záhradníči. Tak ja mám takú básničku, ideš to zrobiť zložené. Ja som rád záhradníčil. Ja som rád záhradníčil. Ja som rád, teraz krátke ja som rád. Záhrad. Dokončite. Výborné, tak ešte raz si to dáme celé. 3, 4.
som? Slaninu. Na zelenú planinu, poďme. Zasadil som slaninu. Taký som ja zároveň. Potom budeme zistovať ešte, aký som ja kuchár. Kedysi som napísal takú knižku Kuchárska kniha pre deti. Takže, čo by sme si... Tam sú rôzne recepty. Naučím vás nejaký? Máme tam si tu vôbec ešte. Ako sa robia palacinku, viete? Môžete si to zopakovať, ako sa to je tak úvod. Ja tam mám také slovo, neviem ako sa to povie, ale belcia, alebo belcov. Krásna slovenčina. Krásna slovenčina. Krásne koncovky. Slovenčine sú nádherné koncovky, ale vymierajú. Vtedy si sa hovorilo Janky, ja, môk. Teraz už nikto nepovie. Len tí, čo recitujú moje básne, ja to rímujem amok a tam musíte povedať jamok. Keď poviem cestár, musíte povedať sestár. Inak už každý hovorí sestýr. Takto to pretračovávate. Takže k delciach. A ako sa povie to, čo tá lopatka, čo drží výpravca na stanici, drží, ja som už dávno nebol na stanici. Iba na transfúznej, na záchrannej, ale normálne som už dávno nebol. Držia lopatku ešte? Ako sa tá lopatka povie? Výpravná lopatka. Takže, chceš si upiecť palaciniek zo pár? Všetci. Chceš si upiecť palaciniek zo pár? Od výpravcu požičaj si. Od výpravcu požičaj si lopár. Veď pokým sa palacinky upečú. Veď pokým sa palacinky upečú. Iba 2-3. Iba 2-3. Rýchliky. Je to dobre. A teraz celé. Veď pokým sa v palacinky upečú. iba 2-3. Tak toto bolo trošku chaotické. Dáme si jedlá z mrkvy. Keď chceš variť jedlá z mrkvy, túto knihu nepokrkvi. Mrkva rastie. Teraz sa pozriete, kde? Kde rastie mrkva? Kde? Nezmysel. Nezmysel. Vy neviete, kde rastie mrkva? Tak sa to naučte. Mrkva a so mnou. Mrkva rastie v snehu ako v nosoch. Ešte raz. Mrkva rastie v snehu ako v nosoch. Taký je zo snehu ako v nosoch. Páči sa vám to? Áno. Tak si to zapamätajte. Nemusíte si pamätať všetko, ale zapamätajte si toto, hej? Toto je dobré. Náhodou je to dobré. Takže všetci. Mrkva rastie z snehu ako v nosoch, taký je zo snehu ako osoch. A teraz vám zaspieva Kafedal. Musíme si dať ešte jeden recept.
Áno? Keď si chorý, liek mám. Nevieš, ktorý? Lekár. Kto to povedal? Pani učiteľka vtájšiková z tej bude tiež poletka. Dobre, a teraz ja si odpočiniem. A čo vás spievate? Katedén. Deti povedali, že zaspievajú niečo. A máme saxofón. Ja som povedal, tak by som musel striť. Takže máme aj saxofón. Čo si dáme? O klobúku, o stratenom klobúku si dáme. Viete, to je česká pieseň. Česká pieseň. Napísal ju Jaroslav Ježek a slova Moskove sa Verik napísali, ale tam sú také ťažké rímy v tej českej piesni. A raz sme obedovali, ešte Katka bola taká malá ako vy, a hovorili, že ja práve by si nezrimoval svízel, zmizel. Tam sa rimuje v tej českej piesni, kto to v poušti zmizel a jaký to měl svízel. A ja hovorím, daj sem, napísal som jej na servíku slovenský text. A odtedy tú pieseň spievame po slovensku. Takto znie saxofón, keď ešte nehrá. Jaký to měl svízel, když byl v poušti sám, že sa to dá po slovensky povedať. Rím sa česky dá nahradiť slovenským a to zmizel, svízel znamená ako nešťastie, trápenie. A po slovensky je to žiaľ ho hrízol. Čiže takmer to isté. Chcete sa to naučiť?
Tak ešte nejaký, tak si dáme inú pesničku. Vy si vyberte. Balónik. Máme takú pesničku o žltom balóniku, tak možno sa vám bude páčiť. Taká pre deti, ale aj pre dospelých. V nedeľu ráno chodí po strechách, obloha v nových šatách belasí, a kominári hrajú do maša a spokojní sú s dobrým počasím, a všetci vedia, že je nedeľa. A kto si oči rukou zacloní, ten vidí, že obloha je veselá a že má v ruke žltý balónik. O druhej idú všetci do sádu a utrácajú veľa peňazí za kolo, čas a čo nemádu. A všetky chodí sú veselí a ľudia pravia, to je krásny deň, ale zdá sa im nič nevinné. Pane duša, že to je vedomé, že komina chodí mladé. Večer sú všetci krásne uspalí a vravia, ledva stojí na nohách. z komína čierna noc sa vyvalí. Na strechách zaspí malá obloha, len z parku ešte počuť škripot kôl, keď zametač svoj vozík nakloní. Má ho dnes krásny samý stadión a na dne jeden žltý balónik. O druhej išli všetci do sádu a utrácali veľa peňazí za kolo, že za čo nemádu. A všetci chodí sú veselí a ľudia pravia, to je šťastný deň, a nestane sa im nič nevinné. A netušia, že to je vedomé, že komína chodí laj, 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 V nedeľu čo robí kominár? Umýje sa, oblečie sa do normálnych čiat, keď čierne uniformu zhodí, oblečie sa do normálnych čiat, čiže ten kominár je v civile. Umytý a normálne oblečený kominár je kominár v civile. A my nevieme, že keď je kominár v civile, že je to kominár. On chodí okolo lunaparku, okolo Komotloša, nenápadný človek a my nevieme, že je to kominár. Ale predsa je ten deň šťastný. Takže čo sa stalo asi? Chodil tam v civile kominár. O tom bola tá pesnička. Teraz by som rád vás naučil ešte takú pieseň, aspoň pár slov z takej piese, čo je pre deti.
Počuli ste o skupine Beatles? Áno. Aj nejakú pieseň, viete? Neviete. Oni majú, ale po anglicky sa učíte? Áno. No ale ja vás vyskúšam. Ako sa povie po anglicky žltý? Yellow. Dobre, to sú vzdelané deti. Yellow, áno, hello. Češi pomáli. Oni, že hello, oni viedí, co je to yellow. To by mohla byť tiež pesnička, áno. Ale ako sa povie ponorka? To ste sa neučili. A predsa Beatles majú krásne pieseň o žltej ponorke. Ponorka sa povie submarine. Ako? Submarine. To sub znamená pod. Keď prídete do Londýna, alebo kde je subway? Lebo v Amerike sa to volajú. Tak keď prídete do Londýna, tak tam podzemná dráha, tá sa volá subway. Sub, ako? Subway. Cesta pod. A pod morom to, čo ide, loď, ktorá ide pod morom, je ponorka a tá sa povie po anglicky submarine. Žltá, keď je žltá, je to yellow submarine. A v takej pesničke, keď už vieme, že čo je to yellow submarine, tak je to zbytočné tam dávať potom po slovensky. Tak ja som to tam nechal v tejto texte po anglicky. Ale viete rím na submarine slovensky? To neviem, teraz sa ho naučíte. Najprv sa to naučíte a potom to budeme spievať. Najlepší rím slovenský na submarine je slovo somarín. Ako? Somarín. A uvidíte, ako to bude teraz dobre. A toto si zapamätáte. Keď budem odchádzať, sa vás opýtam. A keď to nebudete vedieť, beseda sa začne odznova. Opakujte po mne. Poď zažiť ešte veľa somarín. Poďme žiť všetci. Yellow submarine. Teraz dohromady. Poď zažiť ešte veľa somarín. Poďme žiť všetci. Yellow submarine. Teraz sa to naučíme melódiu. Pozor. Poď zažiť ešte veľa somarín. Veľa somarín. Veľa somarín. Poďme žiť všetci. Veľa somarín. Veľa somarín. Veľa somarín. A už ste Beatles, všetci. Teraz si hodíme jednu strofu, nemôžeš to nájsť. Tak ideme, žltá ponorka. Tam u nás žil náhodník, čo len ten mal historiek a vždy rád nám vykreslil tajomný svet polnoliek. Za slnkom sme ťahli s ním objaviť kraj čistých riek. Pod morom sme
pozerajú besedy so spisovateľom, aspoň teda tie moje. Trombola než, padaj sneh, ale to je zaujímavé, viete, že niektoré slova v rôznych jazykoch sa rímujú. My máme slovo sneží a Francúzi majú slovo než. Je to skoro to isté, nie? Nie je to zaujímavé? Teraz, takže zase som to využil a rímujem tak ako v tej ponorke. Submarín, somarín, tak tuto rímujem francúzske slovo zo Slovensku. Aj také veci sa dajú robiť. A budete väčší, pani učiteľky vám vysvetlia, že to sa volá makaronská poézia, že kedy si sa tak deti učili po latinsky alebo po maďarsky. Išla jedna maďarská veda, jedna slovenská veda, latinská, jedna slovenská. Makarončina sa tam hovorí. No vidíte, ide to. Tak teraz si vypočujete jednu peknú pesničku, ktorá o snežení, a zapamätajte si, že na Slovensku sneží a francúzsky sa sneh ako povie než. Než to zabudnete, zapovedajte si, že je to než. Trombola než. Salvatore Adamo. Tombe la neige, padá sneh a teba niet. Tombe la neige, počujem len šanson znieť. Padá láska z veží, bola, nebola, svet je tombola. Sneží a len sneží, padá sneh a teba niet. Väzením sa stal môj svet spoza bielých veží. Znie tombola neže, počujem len šanson znieť. Tombola neže, väzením sa stal môj svet, už ti nezáleží na mňa, kamarád, inú máš už rád. Neplače mi, to sneží, sneh a teba niet. Väzením sa stal môj svet spoza bielých veží. Znie tombola neže, spoza bielých veží. Znie tombola neže, pesnička aj pre deti, aj pre dospelých, lebo bola o čom? O vidíte, keď vy viete, čo je to láska, už si skoro dospelí. Tá pesnička, každý. Všimli si, tá pesnička má také krátke riadky, ktorý má len dve slova, alebo tri, to sa si až strašne ťažko sa to rimovalo a strašne ťažko sa do toho dostával nejaký zmysel. Ale ja som veľký majster, takže ja som to dokázal. Takže tam sú také riadky, ktoré by sa mohli stať porekadlami, ale by ste si mohli niektorý zapamätať.
ktorý sa vám nezapamätávate si ani jeden. Fakt nie, ani jeden. A jeden vás naučí, také predstavte si, že je zima, ja prídem do Gbeliec, budem sa tu prechádzať s pani učiteľkou, ona sa do mňa zamiluje. Ja budem pôjdem preč, to ani lepšie pozriem a plačete, pani učiteľka? A ona mi čo povie? Neplačem, to sneží. Všetci! Neplačem, to sneží. To nie je pre vás, chlapci, len dievčatá. Neplačem, to sneží. Keď budete veľké a nejaký chlapec vás rozplače, a on sa vás spýta, čo to máš tu v tých očiach? Ty hádam, neplačeš. Čo mu odpoviete? Neplačem, to sneží. Aby si vedela padať. Ty si ma nerozplakal, nenamýšľaj si a rozplakal, ale plačeš. Neplačem, ale veď plačeš. Neplačeš. To? Sneží. Takto sa odpovedá zem chlapcom, devčatá. Zapamätajte si to. Ako to je? Neplačem. Dobre, a teraz si dajme nejakú prezmenu. Ja vidím, že vám sa páčia také pesničky, na ktoré sa dá tlieskať. Tak dáme si takú pesničku. Dotyky náhodné sa volá. A tam si zatlieskať. Ona tá pesnička je pôvodne ruská, takže sa tam ozveje aj pár ruských slov na konci. Ale tak ako všetky pesničky sú po slovensky, všetky texty sú moje, aby ste si to zapamätali. Katka spieva len moje texty, iné texty spieva tam Zachara. Uznáte, že som dobre rozhodol. Na čo by spievala iné? Tak moje sú najlepšie. A rodičov treba poslúchať. A rodičov treba poslúchať. Takže táto pesnička sa volá Dotyky náhodné, pretože viete, čo sú dievčatá dotyky? Viete? A keď sa ťa dotknem, a keď sa ťa len takto náhodou dotknem, tak to je aký dotyk? Náhodou. Aké dotyky sú dievčatá najkrajšie? Vy neviete, pani učiteľky, aké dotyky sú najkrajšie? Náhodou. Pani učiteľky to už vedia, niekto gestikuluje, taká... Pani učiteľky to už vedia. A teraz to budete vedieť aj vy. Dotyky náhodou. Leteli sme v trojke k Jarabinám. Zvábila nás luna do polí. Keď si na tú noc dnes zaspomínam, zas ma srdce túžbou zabolí. Dotyky náhodné a to náhodné vážničku sa mi dá zabolí. To sa vám zádalo, keď trochu hádalo, až doteraz mám úzak vašu. Čo si vtedy povedali telá? O tom navždy mlčte, prosím vás. Prečo musím žiť dnes osamelá? Kam s tou trojkou cvála potom čas? Dotyky náhodné, a to náhodné, váš hlas sa mi dá zabudnúť. To sa vám zvládalo, keď trochu hádalo, a to teraz mám úzak vašu chuť. La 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 la
Jechali na trojkę z bubencami, a wdali melkali jaganki. Когда видно теперь за вами, душу бы развеять от тоски. Дорогой длинною, дорогой за сквозь что дальше меня, за сквозь долиной, за всеми струнами, что по ночам так мучит меня. Tá pieseň rozprávala o trojke, tak len aby ste vedeli, o čom bolo. Trojka to môže byť aj na vysvedčení prirodzene, trojka, tak? Ale ruská trojka to sú také vozík alebo sane, ktorí ťahajú koľko koní asi? Čo? 4, aj tí 4 by mohli, aj istý okolnosti by mohli. Aj si okolnosti by trojku mohli ťahať aj 4 konia, ale len vo Francúzsku. Lebo vo Francúzsku traja mušketieri boli 4, ale v Rusku ťahajú trojku 3 konia. Takže tá trojka, tam sedia on a ona na tej trojke, hej, a tá trojka všelijako v tých snehových kolajách háče hore dole na tými ľudí, čo sedia v tej trojke, preto sa tam spieva. To sa vám zvádzalo, keď trojku hádzali. A keď trojku háže, vznikajú dotyky. A aké sú to dotyky? Zase ste dospelejšie. A tie náhodné dotyky, samozrejme, to je taký rozhovor bez slov. Lenže aj taký rozhovor bez slov sa dá dobre zapamätať, ale nemusí sa o tom ďalej rozprávať. Je krásna pieseň, anglická, summer. Čo to je summer? Ako sa povie po anglicky leto? Áno, a čas? Aj letný čas je summer. To je veľmi slávna pesnička americká. A asi tak 100 rokov zložili verši. A taká obyčajná pesnička je, sa v nej dozrieva ráž, skáčunej ryby, ale to je v tom našom texte nie. Takže tá pesnička je ešte, viete, čím zaujímavá? No zaujímavá je, pre koho z nás je tá pesnička najzaujímavejšia? Pre Ryška. Je lepší než Tariška a znova si vypočujete jeho geniálny saxofón. Richard Čimurka a jeho saxofón.
francúzska pieseň Je ne veux pas travailler. A my sme hrali, viete kde? Vo väzení pre väzňov. Normálne sme hrali vo väzení, boli tam asi o niečo viac ako je vás tu teraz. Proste boli radi, že nemusia sedieť v tých svojich celách, tak boli na tom programe a ožili až vtedy, keď som povedala, že zaspievame pieseň Je ne veux pas travailler. Viete, čo to znamená po slovensky? Nechce sa mi pracovať. A vtedy tí väzni ožili, zatlieskali a odtedy nás už aj počúvali. Takže teraz, vám sa chce pracovať? Ale nie vždy sa človeku chce pracovať, niekedy si musí aj odpočinúť, takže teraz vy odpočívajte a my ideme pracovať a zase zahráme vám teda pieseň Nechce sa mi pracovať. Áno, to je najlepšie, keď človek má prácu, ktorá ho aj baví. Som za mrežami, či sa mi to sníva, to slnko oblokom sa ako bachár díva. No nepodá mi kľúč, mňa jeho zlatý lúč von nepozýva. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi pracovať, túžim iba zabudnúť a dýchnuť. Vôň lúči lásky všimných hlasov, blúdila som s tebou, nevydala som. A zrazu na zemi po väzení sa prebudím. Nechce sa mi pracovať, nie, nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a dýchnuť tým. Ticho sama byť sa znova naučím, s tou myšlienkou stať sa milenkou sa si rozlúčim. Nechce sa mi pracovať, nie, nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a dýchnuť tým. Sa znova naučím, s tou myšlienkou stať sa milenkou sa si rozlúčim. Nechce sa mi pracovať, nie, nechce sa mi trucovať. Túžim iba zabudnúť a dýchnuť tým. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement m'oublier. Puis j'en fume. Takže vidíte, deti, ako vložili sme pesničku a vypitej vode a vypitej batérii. Vy ste napísali krásnu pieseň o tom, ako sa vám nechce učiť. Ako to bolo? Že lepšie je... Čo? Lepšie je vesela ako... Čo je? Ja dúfam, že tú pesničku, že tú básničku dostanem na pamiatku. Dostanete, dobre. Ja si ju len čítal, lebo bola veľmi pekná. Ďakujem za tú básničku. Ďakujem za trpezlivosť, ďakujem, že ste sa zabávali. Ak ste sa zabávali, ste sa? Jasné. Ďakujem, že ste si zapamätali refrén zo žltej ponorky, to si teraz overíme. Bielo Samarí,
chvíli pánovi